Som tu pár mesiacov a väčšinu času sa cítim ako stratená na mori. Ako na malej plťke, kde cítim každú vlnu. Teraz začínam vidieť pevninu. Neviem, či to bude mesto plné života, alebo opustený ostrov, ale obe verzie sú lepšie ako more. Možno ma o chvíľu pustia z nemocnice. A aj keď to znie šialene, trochu sa toho bojím. Jedna časť zo mňa bude dokonca smutná. Pozeráte túto špecialitku? Aspoň vás nemusím presviečiť, aby sme si ju pozreli. Už bola tá pasáž, kde ten je... Koľko som prespal chvíľ, dymom sa zálim. Keď sa mi viac už nechce stáť.